Pred začiatkom novej sezóny si k nám prišiel na hosťovanie z AC Sparta Praha. Tak ako sa ti zatiaľ u nás Puchve páči? No, tak je to tu moc fajn. Myslím, že som do kabiny zapadl v pohode. Miesto je taky hezký. Tréningy super. Všechno super. Úvod sezóny nám vyšiel asi nad očakávania. Ťahali sme peknú sériu výhier, boli sme niekoľko kôl na prvom mieste. Potom od zápasu s Považskou Bystricou sa nám to nedarí, aj toho streleckého šťastia máme menej, ťaháme sériu troch prehrier, takže konečne to zlomíme teraz sobotu v Komárne? Verím, že to určite zlomíme, že nám zase nejde to šťastí, ktorý sme mali na začiatku sezóny a začnú tam padať góly. Ako si spomínal, tak dobre si zapadol do kabíny, tak povedz nám, aká fanúšikom, aká je nálada v kabíne teraz. Ako, síce sú prehry, ale vládna sa to neodzakadluje aj na nálade v kabíne. Tak kabína je momentálne v pohode. Hrali sme v stredu zápas v Kalante, vyhrali sme 6-0, takže si myslím, že nálada je úplne v pohode. Ty si vlastne od začiatku zapadol do základnej zostavy, máš dôveru trenéra, tak odozdávaš samozrejme dobré výkony, ináč by si v tej 11-ke tam nebol. A trošku poďme sa porozprávať o tom pohárovom zápase. Galanta síce hrá tretiu ligu, ale tam má svoju kvalitu a nie sú v strede tabulky, takže také pozitívne vysoké víťazstvo, ktoré sme asi aj neočakávali. No tak čekal som toho dosť teší. A nakonec sme to dobře zvládli, jsme rádi. Chtěl bych poděkovat trenérovi za důvěru, klukům taky za důvěru a snad se to bude pokračovat takhle nadále. Sobotnější zápas, jako jsem vzpomínal, hráme na pôde Komárna a bude ho vysílat naživo cez YouTube Futbalné TV, tak pozvi našich fanúšikov, ktorí nemôžu prísť do Komárna, aby vás aspoň cez tú televíznu obrazovku podporili. Tak bych vás chtěl všechny pozvat na futbalné.tv, abyste nasledovali zápas proti Komárnu, pomůže nám to. Ďakujem pekne za rozhovor. Děkuji.